Čaute, čaute, moje meno je Billy a vitajte u môjho ďalšieho videa. Ale ešte predtým, než sa pustíme do hlavného videa, vám ukážem, čo som sa naučil v GTAčku. Tak, a je to tu. Máme tu pred sebou konečne čisto novúčičký ROG Strix XG32AQ. Čo to znamená? Že je to 32-palcový 2K monitor. Konečne po dlhom čase som sa dočkal. Je to niečo, čo som naozaj že veľmi dlho chcel. A konečne nadvyšiel ten čas, nakoľko starý monitor nám povedal pápa, odchádza, vypína sa a tak ďalej. Poďme to rozbaliť konečne. Čiže, čo by som ja teraz potreboval, je zavolať si svoju pomocníčku. Luna, poď ku mne, poď. Poďme rozbalovať, hop. To je ono, pozri sa, čo tu máme, poď. Ideme to rozbaliť, poď, sem, poď. Šikovná, no, ty si šikovná, no. Toto tu takto prerežeme, to je ono, tak, to je ono. Ideme pekne, pomaličky. Tak, to je ono. To je ono. Ideme sa pozrieť dnu, čednuka. Poď, ideme sa pozrieť, poď. Pozri, čo to tu máme, pozri. Plno káblov. A nejaké manuály a všetko jedno s druhým. Takže čo to tu máme ako prvé? Ako poskladať stojan. Dobre. Ďalej. Máme tu všetky dôležité dáta o tom, ako je monitor nakalibrovaný. Čiže to sa nám možno zíde. Ale je to dobré, lebo pracujem s videami a s fotkami, tak toto sa mi veľmi zíde. Takýto presný monitor. Dúfam, že bude presný, uvidíme za chvíľku. Máme tu naspäť našu pomocníčku. Poď sa pozrieť, čo je jedno. Toto by sme asi mohli vytiahnuť. Čo to máme? Tu máme nejakú taštičku, fancy tašku. Čo máme tu na? Ty kokos, jaká tehla. Takže toto bude napájací zdroj na monitor. Tak. A teraz, láska, potrebujem, aby si mi pomohla s niečím. Potrebujeme to vytiahnuť. Tak poď ideme. Poď na to. Poď. Poď. Hop, sem poď hore. Hore, čakaj. Jak to vyťahneme? No, môžeš. Ale nie. No dobre, daj si. Zober si to. Choď na miesto. No, tak sme ostali na to sami. Poďme na to. Ty, ale to není sranda vyťahnuť. Šipka nám ukazovalo, že toto je predok. Joj, ono nám to padlo naspäť. Tak to urobíme takto. Jo, to je ono. Poď. Sypáno, ale ťažko to ide. To vieme chytiť. Dobre. Dobre sme na tom. Tak. Juhu. Je. Máme to za sebou. Krabicu môžeme dať niekde bokom. No, čo to tu máme? Máme tu ďalší manuál. Skrutky. Tu máme ďalšie skrutky. No tak, toto je super. To si potom otvoríme, ale... Dostali sme nálepky. Cool. Tak ten je obrovský. A ani by som nepovedal, aký ťažký bude. Tento je fakt, že macek, ty kokos. Čo máme tu? Toto máme. Podľa mňa to budú krytky dozadu, že by? OK. Tak podľa toho, aké ťažké to je to dosť ťažké, to bude mať brutálne dobrú stabilitu na stole. Toto tu dáme dole, to môžeme niekde nalepiť. Dáme si tetovačku. Haha, opa, tak. Rip chlpy. Tak meč. Jaký silný papier. Tadá. Prosím, nebuď dole hlavou. On je dole hlavou, yes! Teda ne, mal byť naopak, ale nevadí. Ale má to jedno pozitívum. To je super. Máme logo. Dobre to vyzerá. Tipujem, že hento bude spodok, takže si to otočíme takto. A mohli by sme rovno nožičku namontovať, čo vy na to?
Máme tu nožičku. Šup. A to je ono. Teraz potrebujeme hen tie malé skrutky. Takto. To je ono. Je to tam. A ostala nám posledná vec a to je nožička. Žiadne cvak? Asi ne. Tak a teraz nám ostáva posledná vec a to je dostať ho na stôl. Ale ešte predtým... Tak, a toto je momentálne môj setup. Tam máme kameru, 24 monitor, klávesnicu, myš, joystick, hej, mikrofón, aby nás bolo lepšie počuť. Toto máme pekne pripravené všetko na stream. No a tu máme už pripravené aj miesto, síce, hej, tam máme svetlo. Tu máme miesto pripravené, táto 24 pôjde sem, ktorá už pomaličky vypovedá, takže bude fajn ju dať bokom a používať ju ako sekundárny, lebo neviem, či jej ostáva týždeň, mesiac alebo ešte ďalších 15 rokov. Lebo už má viac ako 12 rokov má, určite. Čiže tento pôjde sem, nový pôjde sem a uvidíme ten rozdiel. Urobíme si ešte nejaké tie porovnávačky, ako vyzerá obraz na jednom, ako vyzerá na druhom, aký je rozdiel medzi toľko a toľko FPS, nakoľko tento má iba 60 Hz a ten má 144, takže uvidíme, aký rozdiel v tom bude a hlavne, aby zmizlo všetko to trhanie, lebo to je nenormálne, ako to vyzerá. Normálne začneš hrať a ono ti to všetko takto seká. Konečne ho máme na stole. Tu máme 24, tu máme 32. Čo je úplne super, je to, on sa dá výškovo nastaviť, do strán sa dá nastaviť, aj sklon a úplne ľahučko to ide. Jedným prstom síce trošku tlačím, ale skúsme takto. To je úplne, že luxus. Toto môžeme dať dole a toto je ten moment, na ktorý sme všetci čakali. Ježiš, to je super. Takže čo to tu máme? Máme 175 Hz, čo je úplne, že IPS, 1 milisekundu odozvu, HDR, display widgety, 95% DCI P3 profil, teda farebná presnosť, sorry, tak. A máme tu FreeSync Premium Pro pre AMD a máme Nvidia G-Sync, čo my budeme potrebovať. Zapojíme monitor, pozrieme sa ešte do tejto taštičky, čo tu máme. Čo to vlastne je tu všetko, si pripravili pre nás. Takže tu máme, toto je presne to, čo potrebujeme. Čiže toto máme na napájací zdroj. Ukáž mi ďalej, čo tu máme. Akože tá taštička je úplne super. Tá sa zíde na káble. Máme 3 rôznych káblov. Čo je toto? Klasické USB na USB-A sa mi vidí. Máme tu DisplayPort káblik, ktorý sa nám strašne zíde, lebo tento ide na HDMI. A na grafike mám 3 alebo 4 DisplayPort vývody a jeden HDMI, takže toto sa nám veľmi zíde, toto si dáme bokom. A tak typujem, hej, toto je klasický HDMI kábel. Ešte narýchlo, čo by som chcel ukázať, tak tu vzadu je však taká krásna krytka. Tamto máme napájanie na 230, tam máme 2 USB porty a máme tam ten väčší USB, 2 HDMI, DisplayPort a dokonca ešte aj jack. Verili by ste tomu? Uvidíme, aký zvuk pôjde z toho, potom keď to zapneme. Toto dáme tam sem. Oh yeah. Čo som si ešte všimol, čo sa mi strašne páči, je tento tu závit, na ktorý potom môžeme namontovať buď lampu alebo niečo iné. Kameru napríklad, hej, ale neviem, či túto udrží. Čiže toto je veľmi dobrá vec.
Tak ľudia, objavili sme sa na konci tohto unboxing videa, dúfam, že sa vám páčilo. Pokiaľ áno alebo nie, zanechajte komentár, like a hlavne nezabudnú dať odber a k odberu zvonček, aby vám neunikli ďalšie takéto úžasné videá. Ešte čo by som chcel dodať k HDR režimu, je to, neodporúčam HDR režim, neviem, ešte som na to neprišiel, prečo to tak je, neodporúčam ho používať na YouTube, lebo zbytočne prepaluje niektoré videá a nedá sa to proste pozerať. Je to také maličké mínus, ale dá sa s tým žiť. Ja momentálne HDR mám vypnuté, používam 10-bitový režim, mám ho nakalibrovaný, takže môžem strihať, hrať úplne všetko so 100% farbami. Takže je to úplne že super. Odporúčam tento monitor. A teraz sa s vami lúčim, vidíme sa v ďalšom videu. A nezabúdaj, si úžasný, že si toto video dokúkal do konca.